Ahojte ľudia! Tým, že sme v drevených origináloch, tak tu musíme mať zase niečo nové, niečo originálne. Chcel som sa trošinku posunúť od tých dosek, čo som robil niekde inde a vymyslel som pre vás takú lastovičku, taký prvý kus, takúto slovenskú dedinu, ktorá je v jednej verzii je postaviť na nejakú policu a v druhej verzii je zavesiť na stenu. Poďte sa pozrieť na tie zázraky, ako vyzerajú v detaily. Budem chystať rôzne tematiky, poľovníctvo, rybárstvo, mačičky, koňov a tak. A všetko to bude vlastne urobené takto plasticky. Napíšte mi do komentára, čo si o tom myslíte a ako sa vám to páči. Všetko to bude vlastne robené v tomto štýle, aby to bolo plasticky, takže máte sa na to čo tešiť. Ľudia, sledujte ma, zdieľajte tieto videá, moc vám ďakujem a na budúce sa v drevených origináloch.